postaňme v tejto piesni a oslávme Boha touto piesňou. Nech sa páči. Bože, keď sa dívam, všemocným slovom krásne stvorené, úprimný obdiv nikdy nezakrývam, ďaku ti vzdávam, spievam nadšené. Chcem Tvorca môj ti obeť chvály niesť, si všemocný a dobrý Pán, za všetky dary múdrosť tvojich ciest, rád ti vrúcnú chválu vzdám. Keď vtáči spev mi k uchu zalieta, uchvátiť viem a krehká nežná krása, v ktorej je múdrosť tvoja ukrytá. Chcem Tvorca môj ti obeť chvály niesť, si všemocný a dobrý Pán, za všetky dary múdrosť tvojich ciest, rád ti vrúcnú chválu vzdám. Na milosť tvoju spoľahnúť sa môžem, za rukou spásy Golgotský je kríž. Ty miluješ ma dobrotivý Bože, smiem veriť, že mi viny odpustíš. Chcem Tvorca môj ti obeť chvály niesť, si všemocný a dobrý Pán, za všetky dary múdrosť tvojich ciest, rád ti vrúcnú chválu vzdám. Milosti čas, čo dopriavaš sa kráti, syn tvoj už príde ako kráľov kráľ. Tak ako slúbil, čo skoro sa vráti, keď vtedy vítať s nebo piesňou chvál. Chcem Tvorca môj ti obeť chvály niesť, si všemocný a dobrý Pán, za všetky dary múdrosť tvojich ciest, rád ti vrúcnú chválu vzdám. Chcem Tvorca môj ti obeť chvály niesť, si všemocný a dobrý Pán, za všetky dary múdrosť tvojich ciest, rád ti vrúcnú chválu vzdám. Plesajme v Bohu, našej sile. Pokrikujme zvučne na slávu Bohu Jákobovmu. Nech tieto slová sú myšlienkou, naplnením a obsahom aj tejto prvej časti našej oslavnej bohoslúžby, ktorou chceme vyvýšiť a oslaviť nášho Boha
a Spasiteľa Ježiša Krista. Skloňme sa teraz spoločne na modlitbe a vyprosme si požehnanie od nášho nebeského Otca práve pre tieto chvíle, pre nás, pre všetkých, ktorí sme tu. Náš dobrý a láskavý nebeský Otec, chceme Ti poďakovať za tento čas, ktorý si nám daroval. Za čas soboty, za čas oslavy, za čas stíšenia, za čas skúsenosti, za čas, kedy sa môžeme spoločne priblížiť k Tebe. Za čas, kedy môžeme načerpať nové duchovné sily a kedy môžeme prijať Ducha Svätého k tomu, aby sme mohli Tebe lepšie slúžiť. Nebeský Otec, chcem ťa poprosiť, aby si požehnal túto sobotu, keď je tu v Bratislave vyše 50 mladých ľudí, ktorí sem prišli, aby Ti slúžili, aby prinášali evanjelium ľuďom, ktorí tu žijú. Ale chcem ťa prosiť, aby si požehnal aj bratov a sestry, ktorí sú z bratislavských zborov, aby spolu s nami mohli prežiť práve to, že Ty si ten, ktorý nás spájaš a ktorý nás vedieš k tomu, aby sme boli svetlom pre naše okolie. A daj, aby sme tak ako tento týždeň a ďalšie 3 týždne spolu mohli slúžiť, spolu mohli niesť evanjelium celej Bratislave a potom ťa spolu oslavovať za to, ako sa Ty k nám priznávaš, pretože Ty si živý Boh. O to ťa, nebeský Otec, chceme teraz prosiť v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, som veľmi rád, že dnes v Bratislave budeme môcť prežívať naozaj výnimočnú sobotu. Výnimočnú jednak preto, že to je prvá sobota v rámci letnej prázdninovej evangelizácie mládeže, ktorá tu prebieha, na ktorú sme sa vyše roka pripravovali a ktorá vlastne pred týždňom nedeľu začala. Prešiel týždeň, my máme za sebou veľmi veľa skúseností, veľmi veľa zaujímavých situácií, jeden zázrak a chceme sa o tom spolu s vami zdieľať, chceme sa podeliť práve o tieto skúsenosti, chceme sa podeliť o to, čo sa udialo tento týždeň v Bratislave, ako na nás reagovali ľudia, ako sa k nám Boh priznával. Takže tomu bude venovaný tento čas sobotnej školy a verím, že to bude škola, keď nás Pán Boh bude učiť tomu, že každý z nás môže mať živé skúsenosti s našim Bohom. A o to vlastne ide, verím, každému z nás, pretože podstata kresťanstva. Prežívať každý deň živé skúsenosti a živý vzťah s našim Spasiteľom Ježišom Kristom. Chcel by som pozdraviť aj internetových divákov, pretože táto sobota sa vysiela online a verím, že tak ako my tu v sále, tak aj vy pri buď televíznych alebo počítačových obrazovkách budete môcť spolu s nami prežívať rovnaké množstvo, rovnaký ten dar a veľkosť Božieho požehnania ako my tu. Takže to je moje prianie a modlitba a budeme ešte teraz piesňami oslovať Boha a potom budeme sa zdieľať zo skúseností.
som doli došiel, ty tvoria smrti svoj príbytok má. Ja nebudem sa zlého báť, ty si stále so mnou. Tortúra tvoja palica ma potešujú na mojich cestách. A pred mojimi nepriateľmi ty bohatý stôl chystáš. Dobré a milostné budú vždy so mnou kráčať. V dome Hospodina budem na veky bývať. Chcel by som teraz dopredu pozvať niektorých mladých ľudí, ktorí tento týždeň boli tu v Bratislave a vlastne sa zúčastnili na tých rôznych aktivitách, ktoré sme robili. Máme tu vyše 50 mladých ľudí. Sú tu zo Slovenska, z Moravy, ale aj z Čiech. Prišli práve preto, aby spolu s vami oslovili obyvateľov Bratislavy. A tento týždeň sme to robili i pri dosť veľkých prekážkach, ale aj rôznymi spôsobmi. A niečo z toho, čo sa udialo tento týždeň, tak o to by sme sa spolu s vami chceli zdieľať. Chcel by som dopredu pozvať trojicu chlapcov zo Spišskej Novej Vsi, zo zboru Spišská Nová Ves. Je to Martin, Kevin a Dávid. A chcem ich poprosiť o niekoľko skúseností, ktoré zažili, či už to bolo pri prednáškach, ktoré mal Kornélius Novák počas každého večera v Petržalke, v Zrkadlovom háji, alebo keď sme boli na Dňoch zdravia, alebo keď sme boli práve na ulici, na námestí s Kornéliom. Tak celý týždeň bol úplne úžasný. Stalo sa nám strašne veľa vecí, ktoré oslovili nás aj ľudí, ktorých sme my oslovili. A s čím sa chcem dneska s vami podeliť je to, čo sa mi stalo vo štvrtok. Za ten deň som si uvedomil jednu vec, že nezáleží tak na tom, ako my si veci naplánujeme, ale všetky veci má v rukách Pán Boh. Stalo sa nám to, že cez prednášku, keď mal Kornélius, tak sme šli s chalanmi rozdávať knižky a pozývať ľudí na prednášky a letačiky rozdávať. A tak darilo sa nám, s kopou ľuďmi sme sa rozprávali, kopu knižiek sme rozdali a po čase sme si uvedomili, že už máme len jeden letačík, jednu knižku od Kornélia, jednu od Whiteovej a dve Boh pred soudem. No tak čo, tak prednáška už bude končiť, no tak sa pomaly vrátime do zboru. A po ceste, že ten letačík ešte posledný niekomu dám, lenže od rohu som sa divil, čo sa to deje. Proste 15 ľudí len tak prejde, nikto ten letačík nechce. Tak sme šli ďalej a už tam nikto pomaly nebol. David odbehol za nejakou inou pani a ja ešte s Natanálom sme odrazu zazreli jednu pani vľavo na ihrisku. Tak som si pomyslel, asi ten letačík čakal práve na ňu. No tak fajn, tak sme sa obratili a šli sme za ňou a odrazu tá pani nám povedala, že to nechce. Čo teraz? Taký sklamaný, že idem asi do zboru. A odrazu len tak som sa obzeral a takých 200 metrov od nás som si všimol také 3 dievčatá. Tak ale som si pomyslel, neviem, no, aké dievčatá, máme tam ísť, neviem, či nás nevysmejú, alebo tak, že ideme k ním. Po ceste som sa modlil, Pane Bože, sú to poslední ľudia dneska, prosím, keď ich máš pripravených, aby dačo počuli o tebe, tak prehováraj skrze nás k ním. Tak sme prišli za nimi a okamžite sme sa zadívali, lebo oni hneď začali reagovať na letačiky, na prednášky. Odrazu, čo to máte za knižky, tak sme im porozprávali, že by si vzala každá z nich
si zobrala po 2 či 3. Proste, keď sme od nich odišli, mali sme prázdne ruky. Boli sme maximálne rozradostení, ako sme to nečakali a tak sme sa vrátili späť do Domu kultúry. A ja som sa ešte rozhodol, že nájdem Davida, lebo sme ho po ceste niekde stratili. Tak išiel som ho hľadať a len tak náhodou som šiel okolo toho miesta, kde sme predtým oslovili tie 3 slečny. No a odrazu som sa tam pozrel, nikto tam už nebol, ale som sa tam všimol v diaľke, že sa tam ligoce nejaký papier. Tak čo to má byť? Ako chceli knižky a teraz odrazu nejaký papier je tam. Tak som sa tam vybral a našiel som tam ešte položenú jednu Boh pred súdem, 2 časopisy a jednu o modlitbách od Kornélia. A až potom som si spomenul, že 2 dievčatá reagovali okamžite, chceli vedieť o tých knihách, chceli si ich zobrať a jedna tak stala tak pasívne, nás počúvala a videla, že kamarátky berú, tak asi aj ona si zobrala, potom to tam nechala. No tak zase to nadšenie malinko opadlo, tak som zobral tie knižky, že vrátim sa späť do Domu kultúry, medzi tými volali, že David sa už vrátil. No a tak taký skleslý som sa vrátil s tými knižkami, že ideme už späť na ubytovňu, už bolo dosť hodín, tak po ceste sme sa tak rozprávali a tak. A od som si všimol, že tam tečie taký potok a bol tam rybar. Takže tak mám tie knižky, tak vyskúšam, idem za ním. Dal som mu Boh pred súdem, tak povedal som mu o tom, tak ho to zaujímalo. Potom som mu povedal o tej druhej knižke, čo zostala, tá od Kornélia o modlitbách, a že tá by ho viacej zaujímala. Tak som mu ju dal a on mi poďakoval, bol rozradostený, ja tiež, lebo som konečne videl zmysel, že tie knižky boli asi pre niekoho druhého určené. A zostala mi ešte jedna Boh pred súdem. Tak sme šli späť na ubytovňu a pred ubytovňou sme si povedali, že ešte máme 10 minút do 9:00, tak len ja s Davidom, že ešte máme poslednú knižku v rukách, ak pre niekoho má byť určená, tak do tých 10 minút sa tam budeme ešte prechádzať okolo našej školy a uvidíme, možno niekoho stretneme, možno nie. Bol tam jeden pán, nemal záujem, potom už nikto tam nebol, prázdne ulice a už za minútu 9, no tak sa už vrátime späť a odrazu tam boli ľudia pri jednom aute. Tak sme sa zastavili, začali sme sa s nimi rozprávať, najprv tak reagovali, že ani by nechceli, ale potom odrazu ten pán nám začal rozprávať, že má 36 diagnóz, už prežil 6 operácií, má rakovinu a začal rozprávať, že tiež vníma, že to není náhoda, že je tu a že už síce nevidí, lebo sa mu s okom má už problémy, tak jeho manželka bola úplne rada, že OK, budú si čítať a vzala od nás tú knižku. Tak po ceste späť som mal taký dobrý pocit na duši, že aj keď sme boli, ja som si myslel, že tie knižky mali byť pre tie 3 dievčatá a keď som ich tam našiel, som bol celý smutný z toho a nakoniec bolo to tak, že Pán Boh ich mal prichystané pre niekoho iného, ktorí tú knižku fakt potrebujú, viacej možno. Tak som bol za to Pánu Bohu moc vďačný. Amen. Ešte by som možno povedal tak na predstavenie týchto chlapcov, oni dostali od Boha na srdce takú naozaj zvláštnu a veľmi dobrú službu ešte s Natánaelom. Oni zase z Košíc, ale zase Košica a Spišska nie sú ďaleko od seba, tak ich to asi tak spája, že oni ani nie sú na tých prednáškach, keď sú večer, ale oni sú vonku medzi ľuďmi a stále sa tak snažia na modlitbe niekoho osloviť, ponúknuť im letáčik alebo knižku a tak ľuďom, ktorí možno ešte nevedia, že tam vlastne v tom zrkadlom háji sú prednášky, tak im to takto priblížiť. Nech sa páči. Tak ako už Ferko povedal, vlastne my sme cez Kornéliové prednášky rozdávali tie letačiky, tuto s chalanmi, a vlastne mne sa cez jednu prednášku stala taká zaujímavá skúsenosť. Vlastne oslovil som jedného pána a najprv sa tváril tak, že nejak o to nemá záujem a potom, keď si preštudoval tú brožúrku, tak začalo ho to nejak zaujímať, dával mi aj nejaké otázky a musím sa priznať, že niektoré ma aj zaskočili. No a tak sa pýtal na Kornélia, tak som mu podaroval tú jeho knižku a pýtal sa, že kedy to má tie prednášky, tak som ho hneď pozval, že ak má chuť a čas, tak sa môže prísť pozrieť, že je to zdarma. Tak on neváhal a vlastne prišiel na tie prednášky a teraz vlastne som tak za neho ďakoval Bohu, lebo
na minulej prednáške aj na tej Radimovej včera si bral rôzne knižky a hovoril, že ich bude čítať. Tak vďaka Bohu za to. Amen. Amen. Tak ja som mal tiež takú jednu skúsenosť. Keď sme boli vo štvrtok s Kornéliom na námestí, on tam v takom stánku rozprával ku ľuďom na zastávkach. Som tam videl, že tam na schodoch stála taká jedna pani, že sa na neho už dlhšie pozerala. Tak som išiel za ňou sa jej spýtať, že čo a jak. Ona hovorila, že už dostala túto knižku. Tak som sa s ňou ešte chvíľu rozprával a povedala mi, že už 22 rokov berie drogy a že už sa rozprávala aj s Kornéliom a že ju to veľmi oslovilo a veľmi jej to pomohlo. Tak potom povedala, že verí v Boha, tak som jej doniesol ešte jednu takú inú knižku a to ma tak povzbudilo, že má to zmysel. Možno nie všetci si zoberú aj tie letáčiky, ale niekomu to naozaj pomôže. Amen. Ďakujem vám, chlapci. Verím, že tieto skúsenosti vás povzbudili, ale ako ste počuli, tak je to i vďaka tomu, že sme prišli do Bratislavy, alebo že títo mladí ľudia prišli do Bratislavy a vyšli do ulic. Ale verím, že vnímate že toto nie je ich evangelizácia, že nie oni si tu robia svoju robotu a nič iné ich nezaujíma a prišli sa tu pochváliť s tými skúsenostiami. Nie, je to práve o tom, že prišli, aby spolu s vami boli na ulici, spolu s vami oslovovali toto mesto, aby spolu s vami slúžili, pretože to nie je ich evangelizácia, ale je to naša spoločná, alebo je to skôr vaša evangelizácia, do ktorej oni sa prišli zapojiť. Tak teraz budeme opäť chváliť Boha piesňami, ale chcem vás poprosiť, ak ste boli s nami buď na výstave zdravia, buď na Kornéliových prednáškach, alebo na tom, keď Kornélius bol na ulici a oslovoval ľudí a my sme tam boli s ním, videl som tam niektorých z vás, tak príďte tu medzi nás a môžete v tom ďalšom bloku povedať takisto svoje skúsenosti. Alebo možno ste neboli presne na tých istých aktivitách, ktoré sme robili my, ale ste rozdávali letáčiky, kontaktovali ste ľudí, rozprávali ste sa s ľuďmi, tak príďte sem dopredu a môžeme spojiť tieto naše skúsenosti a urobiť taký spoločný prúd skúseností, ktoré budú oslavovať Pána Boha. Postaňme a chválme Boha touto piesňou, ktorá prichádza. Si jediný Boh, prvý a posledný, Nikdy nebol a nebude viacej, nikto ako si ty. Ty máš najväčšiu moc, ty si zvrchovaný. nikdy Nebol a nebude viacej, nikto ako si ty. Si najväčší vo svojej sile, najväčší vo svojej moci, najväčší vo svojej láske, najväčší vo svojom milovaní, svätý vo svojich skutkoch, múdry a dokonalý. Nikdy nebol a nebude viacej, nikto ako si ty. Ty si jediný Boh, prvý a posledný. Nikdy nebol a nebude viacej, nikto ako si ty. Ty máš najväčšiu moc, ty si zvrchovaný. Nikdy nebol a nebude viacej, nikto ako si ty. Si najväčší vo svojej sile, najväčší vo svojej moci, najväčší vo svojej láske, najväčší vo svojom milovaní, svätý vo svojich skutkoch, múdry a dokonalý. Nikdy nebol a nebude viacej,
ako si ty. Si najväčší vo svojej sile, si najväčší vo svojej moci, najväčší vo svojej láske, najväčší vo svojom milovaní, svätý vo všetkých skutkoch, múdry a dokonalý. Nikdy nebol a nebude viacej, nikto ako si ty. Budeme spievať ešte jednu pieseň v Božej chvále, a to pieseň Zvelebený. Ja verím, že sme všetci nadšení vďaka tomu, že aký je náš Pán Boh. Ja ďakujem všetkým mladým ľuďom, ktorí naozaj teraz tu na tomto pódiu nás viedli pri týchto chválach a poprosím ich, aby si teraz sadli, trošku si odýchli. Nech sa páči, aj vy si sadnite. Ale chcem poprosiť 3 dievčatá, aby predsa len zostali na pódiu. Chcem poprosiť Markétku, Moniku a Ivonu.
a Juraja. Kým sa ostatní posadia, keď ste tu videli tých chalanov zo Spišskej Novej Vsi, pre mňa to je jeden zo zázrakov, pretože v roku 2010, keď sme boli zo Spišskej Novej Vsi práve z Dotkni sa neba alebo z Youth for Jesus, tak oni boli ešte malí chlapci a len takí pozorovatelia. A oni sú teraz tu a to, čo vlastne ako ich Pán Boh používa, je úplne, ja to nazývam teraz po novom tento týždeň, že famózne. Hej, pretože Hospodin je famózny. Tento týždeň sa dialo veľmi veľa a niečo z toho vám teraz prezredia dievčatá. Nebojte sa mikrofónu, pokojne si ho zoberte. A tak, nechám to na vás. Skúste niektoré z tých vašich skúseností, ktoré ste mali počas tohto týždňa, sa s nami podeliť. Tak máme radost, že jsme se mohli přijet a... A ešte som vás nepredstavil. To je Markétka. No já myslím, že jo, že už... Ale nikto nevie, ktorá je ktorá. Toto je Ivonka, vy ste z Moravy. Ano. A toto je Monika z Čiech. Po prípade, keď chcete, môžete pri rozprávaní prezradiť, z akého mesta. No. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Tak pocházíme spíš z vesnice, takový Zapadákov, u hradu ve Veří. A Monča? Já jsem Vika z Prahy. Tak jsme rádi, že jsme se mohli přijet a pozývat lidi na přednášky a na různé akce, které tu probíhají. A ty zkušenosti s Pánem Bohem i s těmi lidmi nás velmi povzbudily. A můžu osobně říct, že v Bratislavě jsou lidi ochotní a takový milí, že opravdu přijímají to svědectví a jsou schopní i povídat. Tak třeba s Mončou jsme si vzali Bibli do ruky a modlili jsme se o to, aby nám Pán Bůh poslal do cesty člověka, který opravdu bude chtít. Měli jsme trochu strach, že prostě komu jí dát, kdo ji bude chtít, ale pak jsme přišli k našim modrým, ke stánku a povídali jsme si s nimi chvíli, abychom nabrali trošku síly. A najednou k nám přišel Pán a ten řekl, prosím vás, nemáte tu někdo Bibli, abych jako si chtěl tady od vás vzít Bibli. A jsme na něho koukali a říkáme, no tak to je úžasné. Takhle rychle vyslyšenou modlitbu jsme fakt nečekali. Tak jsme si řekli, že bychom mohli mít větší víru. No a druhý den jsem šla s Ivonkou a byli tam takoví jako kulturisti, tak jsme si říkali, no to by je mohlo i zajímat, že Cornelius byl taky, že on takový svalnatej. No a pánové měli tak velké svaly, že nemohli ty ruce dát ani k sobě. Tak jsme se divili a říkáme si, tak to je asi bude zajímat. Tak jsme se známili s tím programem a pozvali jsme na přednášky a ten, co měl ty největší svaly, tak říká, no tak já bych vám mohl dělat vyhazovače, co vy na to? A my na to, no my ho jako nebudeme úplně potřebovat, ale Cornelius, ten na koho vás zveme, tak právě taky dělal vyhazovače, tak by vás to mohlo zajímat. A koukám, že máte podobné tetování jako Cornelius, tak to by vás ještě víc třeba mohlo zajímat. Tak se na vás těšíme. A tak se na nás usmáli a říkali, tak dobře, no, tak půjdeme na přednášku a pak třeba i na diskotéku. A my říkali, tak to zase jako ne, úplně, to nemusíme na diskotéku, ale jsem ráda, že byli ochotní, i kouřili, tak nás jako přijímali, i když jsme je zvali na Dny zdraví, tak ochotně nás přijmuli, takže z toho mám velkou radost. Amen. Tak my jsme měli spoustu taky zajímavých zkušeností, kdy jsme roznášeli letáky a spoustu krásných rozhovorů i na Dnech zdraví. Ale bych vám možná chtěla říct takovou zkušenost, možná trošku jinou, takovou milou, kterou jsme dostali s Tereskou hnedka na začátek, kdy jsme roznášeli letáčky, tak celý den jsme roznášeli, nebo celé odpoledne jsme roznášeli. A pak jsme se trošku ztratili v Bratislavě a tak jsme říkali, měli jsme asi poslední 3-4 letáčky, tak říkáme, no tak se zeptáme na cestu a pak když tak dáme ty letáčky, když se zrovna s nima budeme bavit. No a tak jsme tak jako bloudili a potkali jsme takového jednoho staršího pána, říkáme, no tak dáme mu letáček, zkusíme ho pozvat, tak jsme za ním přišli a pozvali jsme ho na přednášku a ono nás, no já jsem váš soused a teď jsem jako nevěděla,
jako že bydlíme v té škole, říkám, tak jsem nevěděla, jestli jako někde bydlí vedle, nebo vůbec jsem mě říkal, nevěděla jsem, jak nás zná. A on říkal, no, ale já teďka nemůžu, já jsem ztratil psa. No a tak jsme se tak jako zarazili a říkáme, tak my vám ho pomůžeme najít. No a tak jsme tam s ním chodili kolem toho sídliště a hledali jsme pejska, který se poprvé ztratil takhle. A ten pán z toho byl dost takový smutný a hodně nervózní a tak jsme s Tereskou, protože my už jsme šli na večeři a přišli jsme pak pozdě na večeři, což nám Juraj odpustil. Tak i když jsme byli hodně unavené a jako už to zhladové, tak jsme obě cítili, že máme s tím pánem zůstat a modlili jsme se v duchu, aby se ten pes našel, protože jsme viděli, jak ten pán je smutnější a smutnější, čím to bylo déle od té doby, co se ztratil. A chodili jsme tam po tom sídlišti, ptali jsme se různých lidí a byli takový ochotní, že nám jako pomůžou, že kdyby viděli, tak hnedka za náma přijdou. A už jsme byli takový trošku bezradní a došli jsme před vchod a tam ten pejsek byl, tak jsme byli rádi. A pak jsme zjistili, že to je váš milý bratr, pan Zvonimír. Takže jsme byli s Tereskou strašně vděční, že nejen jakoby k lidem zvenku nás posílá, ale že jsme mohli pomoct i ten bratr. Tak já s Marky jsme měli takovou zkušenost, nebo takový milé, bylo to pro nás takové milé, že jsme vlastně rozdávali letáčky a jedné paní jsme taky dali letáček a ona se začala s náma povídat, tak jsme jí vysvětlili program, co tady teď zrovna probíhá a potom nám řekla, že no holky, víte, já jsem teď smutná a tak nám začala vyprávět o svém životě, o tom, jak před chvilkou ztratila svého tatínka, který sice už byl starý, ale prostě měla s ním hodně hluboký vztah. A potom nám řekla, že i je věřící a že prostě doufá v to, že se s ním uvidí v nebi. Takže to bylo pro nás i takový potěšení, že jsme jí řekli, že se taky těšíme, že se s ní uvidíme v nebi. Takže to bylo i pro nás takové i požehnání, že tady jsou prostě lidé kolem nás, které si myslíme, že jsou třeba nevěřící, ale přitom jsou věřící a i když je vůbec neznáme, tak se s nimi v nebi uvidíme a je to takové hezké. No. Takže tak. Amen. Ďakujem vám, dievčatá. My sme mali Dni zdravia vo štvrtok a ona bola na stanovišti, kde je to duchovné poradenstvo, alebo taká možnosť ako hovoriť o duchovných veciach. A asi po hodinke alebo 2 hodinkách prišla, kde sú Biblie, prosím ťa, ja už nemám žiadne Biblie. Jak je to možné, kde sú to Biblie? Takže to bolo také zaujímavé, že tie Biblie išli takto na dráčku. Takže a Monika sa z toho tak tešila, ja by som si prijal, aby ste ju videli priamo tam. To je slabé, to, čo vy teraz vidíte, hej, takú nadšenú. Takže príďte. Amen. Ďakujeme, dievčatá. Inak, čo sa týka tých Biblií, to si mi pripomenul, nech sa páči. My sme potom dali niekoľko Biblií pri Istropolise, poznáte, tam bola výstava zdravia a oproti, pri Tržnici, tam je taký veľký kruh za zastávkami a v tom kruhu je napísané, že revolúcia. Tak tam sme postavili stánok, kde bol Cornelius. A odtiaľ oslovoval ľudí na tých zastávkach, aj keď vychádzali z podchodu, alebo z autobusov, alebo išli okolo. Ale takisto sme položili Biblie na stolíky, mali sme tam 3 stolíky a prvé, čo zmizlo, boli Biblie. Tak ja neviem, či v Bratislave je nejaký veľký abstiak po Bibliách, ale naozaj to bolo úplne zvláštne, že prvé, čo si ľudia zobrali, tak to boli práve Biblie. Teraz je ten čas na to, aby niekto z vás, kto tiež tento týždeň zažil pri nejakej službe skúsenosť, aby prišiel sem na pódium a podelil sa so svojou skúsenosťou, či už naozaj pri roznášaní letákov, alebo keď ste prišli za nami a pripojili ste sa k nám. Premýšľajte, modlite sa. Ja verím, že Pán Boh vám dá odvahu, by ste prišli, pretože nielen my sme zažívali skúsenosti, ale aj vy. Ale konkrétne by som chcel osloviť jednu sestru, že? Myslím máme, na ňu. Máme na mysli to isté meno? Že myslíš sestru Táňu? Karenovú? Je to ona. Sestra, poď Táňa k nám. Ja som veľmi vďačný Pánu Bohu, že sa pripojila k nám na Dni zdravia a povedz nám, ako ty si to prežívala celé. Tak ja som sa na tieto Dni zdravia pripojila prvýkrát, pretože
v Bratislave ešte nebola žiadna výstava zdravia, dni zdravia, nič také, to sa nekonalo. A keďže začal táto aktivita Dotkni sa neba, tak som sa pripojila k večerným modlitbám. Takže večer sa vždy modlím a tak som sa modlila aj večer pred týmto štvrtkom, keď sme sa teda mali tam stretnúť pred tým Istropolisom a prosila som Pána Boha o to, aby priviedol tých ľudí, ktorí budú mať taký skutočný záujem o zdravie, ale aj oňho. Aby sa jeho vôľa splnila. A hovorím, ja idem tam prvýkrát, tak teba prosím, aby si ma ty viedol, daj mi tvoje slova, ako mám s tými ľuďmi rozprávať. A prišli. Prišli tam práve takí ľudia, ktorí mali záujem, skutočne aj o to zdravie, mali záujem a nehať si všetko urobiť, čo sa tam ponúkalo. A mali skutočný záujem sa rozprávať. Dalo sa s nimi rozprávať úplne o všetkom. Úplne. Začalo sa o zdraví, prišlo sa na Pána Boha. Všetci chceli poznať. Všetci to chceli. Dokonca, keď som im ponúkala napríklad aj časopis Prameny zdraví a ukázala som, že je tam aj stránka, taká čiastočka o Pánu Bohu, hovorím, môžete si aj to prečítať. Výborne, prosím si ten časopis, beriem si to so sebou a tak. Veľa ľudí sa takto prihotovilo k tomu, ale ďalší boli takí ešte, ktorých sme pozvali aj k nám, aby sa pripojili do nášho klubu zdravia. A mnohým sa to veľmi páčilo, dokonca povedali, že oni si to našli v tej brožúrke, ktorú sme roznášali a že chceli by tam prísť. A jeden taký starší pán pred rokom prišiel o manželku a povedal, že teda ešte mu je veľmi smutno a tak sme ho tiež pozvali a povedal, že veľmi rád príde aj na tieto kluby zdravia. A aj jedna pani mi hovorí, viete čo, ja vám dám na seba kontakt, ja by som vám tam veľmi rada aj pomáhala. Tak hovorím, že to je tiež, bolo také výborné. Bolo veľmi dobré aj to, že tí ľudia vlastne oceňovali to, čo tam robíme. A keď už sme úplne končili na záver, tak išla taká pani, ktorej som sa tam prihovorila a rozprávali sme sa spolu. A tiež mi povedala, že viete čo, ja sa o zdravie starám. Ja som vegetariánka a robím všetko pre svoje zdravie. Ale čo je úžasné na tom, vy robíte takú dobrú vec, pretože všetci ľudia na svete potrebujú Pána Boha. Všetci. A viete, niektorí ho aj chcú hľadať, ale nevedia ako. Kde ho majú hľadať? A vy robíte takú úžasnú vec, že im vlastne dávate tú možnosť, aby prišli na to, ako sa môžu s ním spojiť. Takže mňa toto tak veľmi potešilo, tak ma to povzbudilo. Ukázalo mi, že Pán Boh skutočne vypočúva každú modlitbu a zariadi všetko podľa seba. Nie tak, ako my chceme a ako očakávame, ale to, čo spraví on, tak to je to vynikajúce. A to naplní človeka radosťou a takou úplnou vďakou. Takže vďaka Pánu za všetko. Keď ju mám tú sestru Táňu, tak ona prišla vlastne tesne ako už sme boli v polovičke tých dňov zdravia a ja som jej povedal, môžeš robiť poradenstvo? A ona, ja som to v živote nerobila. A ja som pred nejakým časom to tiež v živote nerobil. A tiež som dostal také rýchlo kurz, že poď robiť poradenstvo, ale spolu sme mohli aspoň prejsť tak na 5 minút takú rýchle školenie, ale bola úžasná. Takže kľudne sa môžete pripojiť i vy ostatní kedykoľvek. Každý človek je tam dôležitý. Či už pri rozdávaní akoľkoľvek časopisu, letáčiku, vôbec. A tá radosť z toho úžasne naplňa každého, takže ak chcete byť taký naplnený tým Božím požehnaním, tak príďte. Fakt to stojí za to. Jedna taká malá, taký postreh je, že ľudia, keď im ponúkame ten letáčik, tak oni si ho berú so záujmom aj z jedného ďalšieho dôvodu, pretože im to pripomína kultúrny program v Bratislave. Takže naozaj nie je problém im to ponúknuť, pretože aj my povieme, že to sú letné aktivity v Bratislave a oni si to radi zoberú, pretože chcú si pozrieť, čo sa v ich meste deje. A verím, že to je takisto cesta k tomu, aby našli tam práve to, čo ich môže zaujímať. Ale spomínal som, že tento týždeň sa stal jeden zázrak, alebo teda dva, ja poviem jeden, Juraj druhý.
Tento týždeň bol taký rozbehový a naozaj je pravda, že ako organizátori sme sa tak trošku klátili pod tými rôznymi organizačnými záležitosťami, ktoré bolo treba dovybaviť, dotiahnuť, nejakým spôsobom ukončiť. Zase chlapci a dievčatá prišli, zvykali si na nové prostredie, prišli z domu, niektorí s väčšími, niektorí s menšími problémami. Takže ten rozbeh bol taký ťažší. A ešte k tomu všetkému nám prestalo prijať počasie. V útorok sme išli čistiť les a my sme išli rozdávať ešte pozvánky do Trnávky, tak my sme sa modlili, aby nepršalo. No ale decká, ktoré išli čistiť les pri dostihovej dráhe, tak pršalo. Nakoniec tam došli, lebo prestalo pršať, verím, že i po našej modlitbe, lebo tu v Trnávke nám nepršalo. A vyčistili ten les, ale na druhý deň, keď sme išli urobiť zase to isté, my sme išli s Kornéliom k tržnici, decka išli zase čistiť čas Petržalky, tak bol taký lejak v stredu, ak si pamätáte, po obede, že sa naozaj nič nedalo robiť. Oni sa museli vrátiť, vrátili sa od tej časti Čo to? Jak sa volá to jazierko? Draždiak. Áno, od Draždiaku sa museli vrátiť úplne premočení, ako keby sa kúpali v tom Draždiaku a sušili sa potom. No a my s Kornéliom sme tam stáli smutní pri tej tržnici a hľadeli sme na revolúciu, ktorá sa tam nemohla konať, lebo pršalo. No tak vlastne ako organizátori sme rozmýšľali, modlili sa, čo vlastne robiť v útorok. Hej? Ráno vstaneme, stále zamračené a úplne nás ako... pozreli sme si koľko? 4 webové stránky? Zaručené, dokonca 5 zaručených webových stránok, ktoré hlásili, že vo štvrtok má na 98% pršať. Celý deň. Hej. Dosť vysoký obsah, alebo teda objem zrážok. Tak sme sa, koľko? 10 až 12 mm zrážok, čo je takmer na celý deň. A zvlášť v tom období, alebo v tom čase od tej 10. do tej 4. mali byť najväčšie lejaky. A tak ráno, síce nepršalo, keď sme sa o tom rozhodovali, ale predsa len s týmto na mysli sme riešili, že čo robiť. No, tak nakoniec sme museli urobiť tajné hlasovanie, lebo sme sa nevedeli zhodnúť, že či ísť alebo neísť. A verím, že Pán Boh rozhodol a tak sme išli. A bol to naozaj zlomový deň pre nás, pre všetkých. A ten najväčší zázrak bol v tom, že vôbec nepršalo. Bolo teplúčko, svietilo slniečko. Dokonca decká išli v dlhých nohaviciach, v mikinách, pretože čakali, že bude fúkať vietor, že bude pršať. Nakoniec im bolo tak horúco, že prišli úplne mokrí, ale od potu a nie od dažďa. A za to chceme chváliť Pána Boha, že tomto sa k nám priznal a je silnejší. On je silnejší ako počasie. On je silnejší ako to, čo nás láme. On je silnejší než čokoľvek, čo v živote prežívame. Ja by som len k tomuto povedal jednu vec, pretože keď človek má rozhodnúť dôležité veci a teraz všetky veci okolo nás vypadajú, že bude veľmi zlé, tak jeden mládežník si čítal ráno jeden text z Jozue. A to bol pre mňa veľmi dôležitý text, keď sme sa mi rozhodovali, pretože ja som mal vo vnútri také chvenie, i keď boli všetci proti, tak ja som stále nejak držal to chvenie a tam ten text je tento. Prikázal som ti predsa, buď silný a odvážny, nestrachuj sa a nezúfaj, veď Hospodin tvoj Boh bude s tebou, kamkoľvek pôjdeš. A v duchu tohto textu sme mohli prežiť pre mňa jeden z veľkých zázrakov, že vôbec nepršalo. Dokonca sme komunikovali s tým manažerom, že to asi odvoláme. Že proste, že dáme iný deň. A on ešte, to bol ďalší akoby taký podnet, že ale to nebude dobré. Lebo to budete ľudí šalieť a to proste sú termíny, proste sú rozhodení ľudia. A my sme tam prišli asi tak tesne pred 10. Nejak tak už skoro o 10, keď to malo začať, lebo sme mali stále dilemu a meškali sme. Už tam stálo 10 ľudí. Prišla pani, ukázala nám hodinky. Čas. Výsada kráľov. Vy, mladí ľudia, by ste mali s príkladom. A takto začali na nás. Rýchlo sme dávali stoličky, vodu, len aby v podstate neodišli. Vnímal som to, že Pán Boh zasahoval, pretože to naozaj vypadalo, že tam nepôjdeme. A pre mňa to bol veľký zázrak. Ale veľký zázrak bol ďalší. Pamätáte, keď som i písal do mailu, písal som to do spravodaja, alebo snažili sme sa vás ako pýtať, že chceme ísť s Kornéliom medzi ľudí, kde bude tzv. Pouličná evangelizácia, pozvať priamo ľudí. A my sme nemali žiadne miesto.
Viete, aké tie povolenia, čo je potrebné. A vďaka tomu, že sme mali už nejakú komunikáciu predtým, to bolo Nové Mesto, časť Nové Mesto. A prišli sme tam a ja som povedal, prosím vás pekne, tu začal som ukazovať tie knižky, tie letáky, čo už máme, my by sme potrebovali tieto informácie dať ľuďom. A my na to potrebujeme dobrý priestor. A tento človek tam bude aj hovoriť krátke vstupy. A oni, dobre, nevidím v tom problém, ale je potrebné ísť ešte za prednostom. Ale tak sme ešte za prednostom tam nebol. Že ráno o 9:00 vybavím to. A celé to oddelenie, ktoré súhlasilo, tak sme boli takí povzbudení, že keď oni súhlasia, ale že musí prednosta. Tak o 9:00 volám, prednosta má jednanie. Volám o 2:00, prednosta má jednanie. Určite vám ale zavolám, nebojte sa, nestrachujte sa. Však ten text. A volal mi v podstate hneď asi okolo 5:00, že áno, prednosta s tým súhlasí. Ale ešte jeden človek to musí schváliť. Ten, ktorý má na starosti verejný poriadok. Ale nebojte sa, ja mu všetko poviem a to bude len formalita. A na druhý deň volám, už som si večer predpripravil text, ktorý budem musieť poslať a volám tomu človeku, že prosím vás pekne vysvetlil, áno, všetko viem, všetko v poriadku, napíšte iba e-mail. Nie je potrebné žiadne špeciálne povolenie. Nepotrebujete žiadne ohlásenie. Stačí poslať len jeden e-mail a všetko je vybavené. Ešte som trošku s takou malou dušičkou to posielal, že čo všetko tam budeme robiť. I napriek tomu odpísal, je to vybavené, je to v poriadku. Ešte mi poslal e-mail, ktorý poslal veliteľovi polície, aby o nás vedel, aj my, aby sme sa mohli preukázať. Ale čo je ešte krásne na tom, nie je to 1-2 dní, ktoré sme ako pôvodne im to ako oznamovali, ale my sme to dali na každý deň, na ďalšie 2 týždne. Aj to odsúhlasili. A sme priamo pred tržnicou oproti Istropolisu, kde je kvantum ľudí, kde je úzol, aspoň sme to tak pochopili my, nebratislavčania, že tam je veľké množstvo ľudí. A keď si zoberiete, že tí ľudia, ktorí sú otočení k zastávke, k ceste takto, a keď je Kornélius za nimi alebo s tými deckami, tak tí ľudia sú otočení na druhú stranu. A to je, možno nemajú dostatok času, že sú proste rýchlo, lebo oni počujú, ako Kornélius to vlastne hovoril, oni počujú, že nejaká knižka zadarmo. A teraz čo, autobusy, nejde autobus, tak teraz, jak sa majú rozbehnúť? Je to trošičku dostávajú do takej stretovej situácie, ale vieme to, že proste môže niečo zasiahnuť. A hlavne, to nebude jednorázová aktivita. Verím tomu, že mnohí ľudia sa tam ešte objavia. A verím tomu, že častokrát sa nám aj stalo, že keď som prišiel na mesto a riešil som s nejakým pánom a on povedal, viete čo, robíme takú akciu? Áno, viem, bolo to v novinách. To znamená, že, alebo viem, mám to v schránke. Boli sme vybavovať na dopravnom podniku niečo a volá mi, prosím vás pekne, viete, taká akcia, áno, to mám v schránke, áno. Že veľmi je dôležité spojiť tie sily. My sme vlastne mali taký príbeh veľmi známy o rozsievačovi. Máme šíriť to slovo. A v podstate každý z vás, ale úplne každý z vás môže toto robiť. Videli ste tých mladých ľudí? 13, 14, 15 a tak ďalej, išli medzi ľudí. Máte pocit, že toto nedokážete? Ja ten pocit nemám. Jozue 1.9. Buďte odvážni. Pretože dnes, a to sme povedali len také nejaké skúsenosti, tých skúseností je kvantum, ktoré si hovoríme každý deň. Prijal by som si, aby ste boli spolu s nami každý večer, keď sa modlíme, keď spolu hovoríme, čo sa vlastne deje. Toto si prajem, aby spoločenstvo takto fungovalo i v Bratislave. A môžete sa pripojiť hneď budúci týždeň, pretože máme naozaj jedno miesto pri tržnici. Kornélius môže byť vlastne na 2 miestach naraz. Ale nevie sa rozpoliť ani rozmnožiť a ešte nemáme odvahu sa za to modliť. Ale budeme tam, kde nebude Kornélius, tam budeme mať stánok a budeme ponúkať jeho knihy. Čiže budúci týždeň môžete prísť buď pred tržnicu, alebo kultúrny dom v Dúbravke, pretože budúci týždeň má Kornélius prednášky v Dúbravke v kultúrnom dome. To, kde bude Kornélius, vám neviem zaručiť, pretože on je ako Duch Svätý, hej? Neviete, kam vanie a odkiaľ prichádza, ale stánok bude aj pred kultúrnym domom v Dúbravke, aj pred tržnicou na Trnavskom mýte od 2. do 5. Kedykoľvek tam môžete prísť a
verím, že spolu s nami zažijete tie zvláštne a také živé skúsenosti, ktoré vám Pán Boh dáva vtedy, keď vyjdeme trošku v ústrety ľuďom a keď skúšame rozsievať to semiačko Božieho slova medzi ľudí. Ja ešte poviem taký číselný údaj. Na Dňoch zdravia trvá to zhruba 30 minút a viac, kým to človek obehne, a bolo 120 ľudí, plus minus. Čo bolo veľmi krásne číslo a plno ľudí bolo ako oslovených, plno rozdaných časopisov, kníh, Biblií. Ale viete, čo bolo veľmi zaujímavé? Že z tých 120 ľudí, 60 ľudí prišlo na tie dni zdravia v ten deň, ako ich oslovili tí mladí na tej ulici. Že ako je veľmi dôležité. A potom druhý údaj, také pre povzbudenie vás, potom, že to videli v schránke. Takže to sú dve veci, ktoré to znamená, nebojte sa oslovať, nebojte sa kľudne do tých schránok ešte viac tých letákov dávať, pretože my sme kvôli tomu, že 70 000, ak si pamätáte, že si mysleli, že to bude kvantum a že to bude veľa, my sme museli dotlačiť ďalších 20 000, lebo sme už nemali. Chceme sa teda poďakovať všetkým bratom a sestrám z oboch zborov, pretože ste to rozdali. To bol ďalší zázrak, ktorý je úžasný, že 70 000 letákov sme rozdali v Bratislave a Bratislava naozaj vie o tom, že je tu Dotkni sa neba. Viem, že čas pokročil, nesledujte hodinky, ja som vám to sľuboval počas Youth for Jesus, počas leta hodinky nesledujeme, áno. Ale je tu niekto, kto by chcel ešte povedať niečo, čo zrozna... Nech sa páči. Poď, brat. Krásny sobotný deň. Ja som sa tiež s radosťou zapojil do tejto evangelizácie, teda roznášaním týchto pozvánok, ale ja nemám žiadnu takú pozitívnu, radostnú skúsenosť, ako ste povedali vy všetci tu. V Petržalke som roznesol pozvánky v lokalite Výlova a okolie, kde sú prevažne rodinné domy. Takisto v lokalite Riazanská, Ľudové námestie a okolie, kde sú prevažne rodinné domy. V lokalite Teplícka, Račianska, v lokalite Račianska Bielý kríž a v lokalite Rača, asi polovicu Rača, kde sú väčšinou rodinné domy. Väčšinou na tých stránkach sú nápisy, nežiadam si reklamu a tak, a žiadnu reklamu myslím nehačte. Ja som teda vo svojom vnútri povedal, toto nie je reklama, toto Pán Boh vás pozýva, nie ja vám nejaké zbožie alebo niečo podobné. Spolu ich mohlo byť asi 2800 tých pozvánok, ktoré som rozniesol, ale nemám takú pozitívnu nejaký rozhovor, alebo že mi niekto na tie prednášky prišiel. To nevadí, možno, že sa niekedy dozviem, že niekto na základe tejto pozvánky prišiel a naozaj začal hľadať Pána Boha. Aj do ďalšej evangelizácie zapojím a budem sa vždycky byť do svojho Pána. Amen. Chcel by prosím ešte... Toto som rád, že táto ruka vystrelila. Neviem, prečo si rád, ale... Som nadšený, proste to... Keď si nadšený, tak si nadšený, proste to... Ja by som chcel povedať jednu skúsenosť, alebo skúsenosti, ktoré som zažil, keď som sa tento týždeň zúčastňoval. Tak ja som si dal takú úlohu, že sa budem zúčastňovať modlitebných skupiniek, ktoré počas prednášky stále prebiehajú. Prišiel som tam hneď v pondelok a tak sme sa vedľa tej prednáškovej miestnosti stretli, modlili sme sa spoločne za prednášajúceho, prekladateľa, za ľudí, hej. A samozrejme to bolo niečo super, hej, keď spoločne hodinu sa modlíme za tie isté veci, aj keď sa nepoznáme. A tam prišla zrazu taká debata, hej, že prečo oni, tí účastníci, začali hovoriť, že prečo vlastne sú tu. Tak začal jeden hovoriť, lebo som prišiel zažiť do Bratislavy duchovnú skúsenosť. Pozerám na ňo. Potom jeden, že keď roznášame, modlím sa za to, tak Pán Boh požehnáva, keď sa nemodlíme,
tak Pán Boh to nepožehnáva. Hej, tiež pozerám na to. A si hovorím, že v jeho veku som možno tak rozmýšľal, že akú veľmeninu urobím, akú počítačovú hru si zahrám a podobne cez prázdniny. A nie, že idem zažiť duchovnú skúsenosť do Bratislavy. Takže potom samozrejme ďalšie dni som sa zúčastňoval, hej, do stredy. A ani nevedia oni, ale to bolo strašné povzbudením pre mňa, že spoločnú vieru môžeme zdieľať, modliť sa za to a verím, že aj keď možno niektorí ľudia neodpovedia, modlíme sa za nich, hej, a túžime potom, aby navštívili to miesto, ale aspoň pre nás tá spoločná modlitba určite má úžitok a je to na požehnanie. Takže len to som chcel povedať, že ste svojou prítomnosťou, ste požehnaním pre tieto zbory v Bratislave. Keď som už spomínal, že sa teším, že tu Maťo je, lebo my sme pred nejakým časom spolu hovorili, že keď ja neviem, jak tie brožúrky, to není pre mňa a Maťo, počujem, ale ty si v tej nemocnici, tam je plno ordinácie, stolíkov, to len tak porozhazuješ po tých stolíkoch a už aj dneska som sa ho pýtal, tak čo, časopisy rozhovia? Tak ma to potešilo, veď? Takže keď ešte sa prišiel takto povzbudiť vás všetky so svojou reflexiou, takže som za to Pánu Bohu vďačný. Máme dnes ešte bohatý program. Za chvíľku nás čaká kázanie brata Radima Pasera. Ale ja by som chcel teraz na záver predsa len ešte Boha osláviť poslednou piesňou. Chcem poprosiť chlapcov a dievčatá, ktorí sú tu na IFJ, aby nás viedli práve pri tejto oslávnej piesni. Vás chcem poprosiť, aby sme k tej piesni povstali a poďte už hore na pódium, aby sme takto spoločne oslávili na záver tejto časti nášho Pána Boha. A verím, že každý, kto nás sleduje aj pri internetovom vysielaní, zažil trošku z toho požehnania, o ktorom sme sa tu vzájomne zdieľali a ktoré tu cítime. A že Duch Svätý má tu moc a prechádza i cez tie počítačové linky k vám domov, do vašich srdc, tak ako sa priamo dotkol v tomto čase, na tomto mieste, práve teraz i našich srdc, našich myslí, i našej vôle. A sme celí nadšení práve k tomu, aby sme ďalej Bohu slúžili a prinášali evanjelium ľuďom tu v Bratislave. A ja mám takú špeciálnu prosbu na vás i na nich, že sa vzájomne na seba usmievajte, keď budete spievať. Lebo keď ste jedna a druhá strana vážna, to ja proste nemôžem vidieť. Pieseň sa volá síce Aj keby nekvitol fík, aj keby nekvitol fík, ale tá pieseň má veľmi silné a radostné posolstvo. Naozaj, úsmev na tvári. Máme sa prečo usmievať. Chceme vyznávať to, čo bolo teraz povedané v tých skúsenostiach, že aj napriek tomu, že sú prekážky, či už to bolo to námestie, či už počasie, nech je to čokoľvek, čo aj v životoch prežívame, tak môžeme sa vždycky obrátiť na nášho Hospodina a môžeme v Neho dúfať a veriť. A veríme tomu, že On stále stojí, On je pevný a nemenný. Aj keby nekvitol fík, aj keby nerodila zem, aj keby nebesá nedoniesli svetlo, nové ráno, aj keď polia zlyhajú, a sípky prázdne zostanú, aj keď všetko vokol volá, že Boh nie je. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať.
spoločnej modlitbe s bratom Martinom. Pane Bože, som Ti vďačný za dnešné ráno. Ďakujem Ti za to, že si nám dal sobotu, že sa tu môžeme stretávať, chváliť ťa, viac ťa spoznávať. Ďakujem Ti za celý projekt Dotkni sa neba, že tu môžeme byť v Bratislave, že aj skrze nás prehováraš k ľuďom, ktorí sú pripravení počuť o Tebe. Prosím ťa aj za zvyšok dnešného dňa, aby si nás každého oslovoval osobne. A prosím ťa aj za všetky projekty, ktoré sme si vycielili, že chceme, aby sa stali tuto v Bratislave. Prosím ťa aj za zbor v Petržalke a ďalšie iné projekty. Prosím, požehnaj ich a veď nás po celý tento mesiac. Amen.